Takže čau, ja som vám chcel vidieť nového videa z mojej série. Už druhý diel natáčania Bravo Stars na mojom novom kanáli. Dneska by som chcel ešte pušnúť 13 tisíc, pozrite sa, koľko mám trofeje. Ešte neviem, či to vlastne pušnem, ale dúfam si, že áno, alebo zatiaľ by som ešte natočil let's play zo tretej série, ale ešte uvidíme. Ako sa nám to ešte dneska podarí, teraz som hral, som dal ešte prvé miesto z B, mám ešte nasvetrené dve boxiky, ešte si to asi neotvoríme, počkáme si možno ešte na nejaké boju, také, neviem koľko čestí, ale v minulom dieli som vravil aspoň tých 20 čestiek a ja si to dodržím, potom by sme mohli aj vyskúšať nové hacky, Ja hacky nepoužívam, ale keď ste to vy, tak môžeme to skúsiť. Vlastne pôjde len o to, že si pôjdeme do settings. Tu nás si premeníme na Ameriku, našetríme si 12 boxov, malých boxov, tých modrých. A potom taktiež aj normálnych boxov. Potom klikneme na všetkých takto brawlerov. Takto a úplne na všetkých. Potom pôjdeme sem a si budeme takto otvárať česty. Petr to tiež točil, neviem či ho poznáte, a padol mu myslím, že Mortis. Potom jeden taký chalan ako ja to tiež točil a tiež mu tomu padol, už nepadol Brawler. Tak uvidíme, ako sa nám to podarí. A je to aj tiež od Pepru, link v dole popisku videa. A potom ešte nás, teda mňa napadlo, že týchto, čo som aj hovoril, všetkých bravlerov ako Ems a Bull by som chcel vyťahnuť na tú 600, lebo predsa už o 12 dní a 13 hodín už sa niečo aj mení. Teraz nikto taký nehra, čo by som s ním mohol hrať, lebo s nikým nechcem hrať. To je tiež pravda, takže dáme si takto faječky, aby nám neposielali. Tak nebudem to asi ďalej takto zdržovať a si myslím, že by sme mohli ísť aj na to, ale neviem, koho si mám vziať, keďže tu sú už dosť veľa brawlery, ktorí už sú na 20 a neviem. A hrozne by som chcel nejakú už legendary, napríklad Leona, Sandy asi nie, Spike alebo Crow určite, Leona, Spike alebo Crowa určite by som chcel. Ale ja šťastie absolútne nemám na brawlerov, takže no, ešte uvidíme. Potom tiež by som ešte v budúcnosti chcel točiť nejaké videjka z Bravo Stars. Chcel som aj skúsiť Minecraft si stiahnuť kvôli vám, ale nejde mi to stiahnuť, neviem prečo. Iba platený Minecraft, takže ak na tomto videu dáte nejaký dobrý počet lajkov, tak možno. A stále premyšľam, koho by som si mal zobrať, ale mne sa tá by hrozne páči. Tu nás sú ďalej aj kamaráti, takže môžete sa kľudne pridať do tohto klubu. DM klub. A môžeme ísť na to. Tak ako v každej hre by som kempiť asi ani nechcel. Tak, dúfam, že sa nám, nebudeme proste kempiť, ja idem proste do útoku, keď prehráme, prehráme, zostať si myslím nevadí, ale do toho ebita určite nejdem. Teraz tam ide tá raketa, takže tam teraz musia aj všetci skoro, no a presne bola tam aj Jackie. Na Jackie už mám celkom veľkú šancu, myslím, že som sa aj vo videjku pozeral v tom prvom let's playi. Takže si myslím, že mám už percentnú alebo dvojpercentnú šancu na... ...na Jackie. Dúfam, že sa nám pošťastí, lebo na legendárnu kartu nemám ani 1%, čo je hrozné, lebo ako chcem už nejakú legendary kartu, pretože to už není normálne, keď mám 13 000 zaokrúhlených trofeje. Čne mi to je celkovo. Takže ju by som teraz mohol tak nadamidžovať. Ale tú veľkú strelu som netrafil, ale toto som trafil krásne. Melisa, však to je.
Krásne nadamidovaná, pardon. Takže zase ma fúhape. Teraz mám najväčšiu výhodu ja a ten Abita, od toho Abita sa teraz hrozne bojím. Pretože mi tam vie spôsobiť pekný chaos. Krásne som to trafil, ja som to urobil. Ok, ľudia, trošku fail, ale dobre. 6 trofej si myslím v pohode. Môžeme dať si myslím play game. Asi tých 20 trofej by som mohol potiahnuť a zajtra by som natočil let's play, ako hrajem opäť. Čo už bude tretia časť. A potom ešte... ešte si asi nebudeme otvárať ten megabox. Ešte si to chcem trošku našetriť na tých čestiek, čo som aj vravel. A ideme ho nájsť. Dobre, ideme ďalej. A dúfam, že vyhrajeme. No minulé to bolo taký... Oh, ok, nevadí. Minulé to bolo dosť fail, pretože som si to nevšimol a som na to doplatil. Oh. Ok, vidíme ho. A tam radšej nepôjdem, ja sa celkom bojím. A tu na by mal byť ten pokoj, ne? Tam bol dole. Svíňa. Musíme si to pekne všetko kontrolovať, pretože nemáme najviac HP. A keby sme sa dostali do nejakých problémov, tak máme dosť veľký problém a sme iba 8. Takže teraz si to môžem dovoliť, ale neviem, či som si to mohol dovoliť. Tu nebude nejaký brawler, ale nebol tu. Takže ideme. Asi bude kill. Na jednej strane určite bude kill, pretože double kill. No nebol to double, lebo nedal som MZ-čku, ale nadamidoval som si ju. Tu na neviem, či sa vám púšťať do nej, pretože ja dám iba dve rany a ona je dead, ale tu na už ide. Tak to som si všimol. Možno aby ste si to všimli, ja teraz neviem, či sa mi to oplatí, tam skočí, ja si tam nebudem skakať. Takže, teraz tam je nadamidžovaný El Primo. Tuto zabijeme. Nice. Teraz ešte nadamidžujeme, krása. Tak a toto si myslím, že by mohla byť aj výhra, pretože ona je ešte aj spomalený. Ako Slimačík, ako A-Beat. Tak, krásna výhra. Nice. To bolo naozaj easy. Celkovo hra, ale trošku som sa aj bál, sa priznám. Takže dáme play game. Trofeje tak celkom idú a záležím skôr na brawlerov a nie na trofejach. Takže keď chcete nejaké nové hry, mám aj Clash Royale, ale musím si to ešte trošku preinštalovať, pretože mám na tablete jeden účet, kde mi chýbajú už iba legendy. A na mobile tam mi chýba skoro všetko, tam mám dosť malo kariet a bojím sa. Dobre, to som tak prežil, ale myslím, že už potom bola aj AFK. Takže môžem aj ďalšie také točiť ako videjka z iných hier. Nice, trafil som. Takže není problém. A tam je niekto, Max, áno, uhadol som, nice. To teraz nepríjemné, pretože ona má 4 rany, spomalená, je nič, ju dám, spám, oh yeah, nice. Takže nezostalo mi ako najviac HP, ale trošku som sa bál úprimne, ale teraz to je zbytočné, nevýhoda aj na nej. Teraz je zbytočné proste strieľať do kriakov, keď nikto tam nebude a zbytočne proste to strelíte. Takže neviem, či sa mi tam oplatí ísť, pretože sú len 5 bravery a toľko malo trofej nechcem. A nebudem predsa len tak riskovať, pretože toto je naozaj 5 trofej, či 5, 2 trofej, mám taký pocit, to je skoro nič. Ešte som aj pušoval tú MZ-čku, ale neviem, nakoľko sa oplatí, lebo Fofko hovoril, že sa najviac oplatí, to je prvý hráč Bravo Stars, už neni, už sú tam ako viacej, čo majú, to sa mi neoplatí. A teraz sa mi,
A hovoril, že najviac sa oplatí pušovať ich na 700 trofeje, ale to je už pre mňa hrozne veľa a ja nie som taký trpezlivý a myslím, že máme ďalšiu hru s vínom. Áno, nezostalo nám na viac HP, ale máme tam ďalší vín, čo je nice. A ako sa môžete pozrieť, máme 19. rank, takže poďme. 26 trofeje, 68 toto trofeje. Takže musíte sa trošku mi pozrieť na to B. Je celkom OP. Kúpil som si ju tu na takto pekne v šopiku. Nebolo taká veľmi drahá, iba 80 gemov, či 80-30 gemov mám pocit, takže pohoda. A aj tu si môžete pozrieť, je to šance. Už tu mám celkom aj dosť, takže budžeta až 2%, čo je celkom dosť, keď to tak vezme. A potom si aj kupujem tie megaboxy za tieto 990, čo ich mám, starskinov, alebo ako sa to volá. Toto by som celkom chcel, ale podľa toho, čo by mi tam padlo, pretože Taru by som veľmi ani nechcel, ale je mi to celkovo jedno. Ale nechcel by som ju veľmi, pretože neviem ako. A určite to legendárka, alebo myslím, že mi padne tá Jackie, pretože je na mňa najmenšia šanca. A majú pridať aj nejakého nového brawlera, čo sa podobá na Aibita. Ale on prehádzuje ako Barley, Dynamite a Tick. Myslím, že som vymenoval všetkých brawlerov. Roza nič. Penny neprehádzuje. Tick, Barley a Dynamite, áno. Áno. OK, tak ideme si ešte asi zahrať. Môžeme, máme našetrené len dve boxy, takže aspoň takých 18-20 boxov ešte by som chcel. Pretože z toho mi určite nič nepadne, aj keby mi padlo, no tak ja chcem proste len legendárku. Alebo ešte toho maxa. Určite, takže bez vás neotvorím ani jednu čestu. Mám taktiež aj Instagram. Dole popisku videa. Aj TikTok. Môžete mi tam dať určite follow. No niekto je. Neviem, jak tam kontroloval, ale nič tam nebolo. Myslel som si, že tam je Penny. Teda Pam. No, pomýlil som sa. Yes! 7 HP, to si rob sradu! Neviem, že jak nič. Yes, máme prvý kill. To je nice. Toto trošku som si nevšimol, no a som skončil 5. Čo pre mňa to ako dobre je, pretože mám plusko, ale veľmi ani nie. Potom by som mohol aj nadamidžovať, treba 30 trofeje. A jej treba tiež tak paru trofeje na to, aby mohla mať 20. rank, takže mohli by sme si už zajtra alebo pozajtra pušnúť na tých 500 trofejach. S tým by sme dali už aj rovno 13 000. A ešte sa chcem opýtať, že keď máte nejakého dobrého cez mobil strihača, čo proste nejaká apka alebo proste niečo, čo vie ľahko proste strihať videá na mobile, tak mi určite to napíšte dole do komentára. Budem čakať. Takže môžeme ísť na ďalšiu hru. Lebo minule som prehral, ako som dotočil dnešné video, no tak som prehral proti Piper, takže ja už som radšej do nej nešiel, ale toto je nepríjemná situácia pre mňa a bojím sa. A prehral som, nevadí.
Tak ja by som to... Ja by som to pre dneska ukončil. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zdieľanie alebo nejaký koment. A čau.